Takže Klára sa na konci druhej série vrátila do obchodného domu Dunaj, späť z väzenia na pozíciu predavačky. Opäť bude tráviť veľa, veľa, veľa času so svojimi najbližšími kamarátkami z obchodného domu, s Evou a Alenkou. A myslím si, že na ňu čakajú nové dobrodružstva, určite aj v rámci obchodného domu. A zároveň na ňu čakajú možno aj nové priateľstvá, možno nejaké nové lásky, keďže ako dobre vieme, Peter si vzal Johanku a teda pre Kláru je táto kapitola uzavretá aspoň na nejaký čas, o čom teda viem aj ja, ako Kristýna, nie ako Klára. Takže uvidíme, kam sa jej život posunie ďalej.